Som, koho navrhujem a povedala aj dôvod prečo. Komisia obecného zastupiteľstva pre ochranu verejného záujmu. Táto komisia sa musí určiť zo zákona. Za členov musia byť zastúpené v tejto komisii všetky strany, ktoré majú zastúpenie v obecnom zastupiteľstve. Z toho vyplýva, že automaticky sa členmi tejto komisie musí stať pán Cincík za KDH a pán Baleja za Smer sociálnu demokraciu a potom za nezávislého poslanca navrhujem pána Pišného, nakoľko dosiahol najvyšší počet hlasov ako nezávislý poslanec pri voľbách. Tak som udelila. Ak s tým samozrejme súhlasia. A potom ďalej by som komisiu pre finančnú správu a správu obecného majetku a legislatívnu komisiu. By som navrhla za predsedu pána Sníka, nakoľko myslím si, že doteraz táto komisia fungovala dobre a pán Smík, ako som už povedala, aj prečo som si ho zvolila za zástupcu, má kompetencie viesť túto komisiu naozaj dobre. Ďalej by som za člena navrhovala pani Novosedliakovú. Nakoľko pracuje v banke a ako zamestnanec banky zároveň v minulosti viedla aj účtovníctvo obce a prichádza do styku s podnikateľským prostredím. A potom s radou poslancov na svoju žiadosť aj pána Baleju. Ďalej by to bola komisia územného plánovania, výstavby, dopravy a životného prostredia, kde by som za predsedkyňu navrhla pani Meriačovú a za členov pána Cipára a pána Štrbu. Aj doteraz vlastne pán Cipár a pán Štrba fungovali v stavebnej komisii a pani Meriačová je zase zamestnankyňou katastra, to znamená, že súčinnosť tej komisie a funkčnosť v tomto by mala byť zachovaná. Ďalej je to komisia pre rozvoj vzdelávania a sociálno-zdravotnú starostlivosť. Táto komisia vznikla po rozdelení komisie, ktorá bola pre vlastne rozvoj kultúry, športu, vzdelania a túto sociálnu zdravotnú starostlivosť. A ďalšou komisiou, ktorá vznikla týmto rozdelením ešte komisia pre rozvoj kultúry a športu. Komisii pre rozvoj vzdelávania a sociálnu zdravotnú starostlivosť navrhujem za pána predsedu pána Cincíka, nakoľko je aj členom jednoty dôchodcov a práve on by mohol prezentovať predsedom. No, aj členom, tak. A ďalej by som do tejto komisie za člena navrhovala pána poslanca Mizeru, pretože má malé deti, myslím ako jediný z poslancov a práve on mi mohol prezentovať záujmy aj čo sa vzdelávania týka materskej školy. Do komisie pre rozvoj kultúry a športu by som navrhovala za predsedu pána Baleju a za člena pána Pišného. Tak, toto bol môj návrh a ak teda by ste vy mali nejaké pozmeňujúce možno návrhy alebo ešte niekto by rád bol v inej komisii, pretože má záujem vidieť aj do diania v inej komisii. Stačí dva poslanci, áno. Členov každá komisia bude mať 7, ako vlastne bolo doteraz, s tým, že ostatní členovia teda nemusí sa samozrejme ten počet naplniť, ale budú navrhnutí potom neskôr komisiou radou občanov. Takže môžeme, ak nemá nikto žiadne doplňujúce návrhy, pristúpiť k voľbe predsedov a členov komisie.
komisí. Prečítam teda všetky tie komisie po jednej a odhlasujeme si ich. Obecné zastupiteľstvo v kláštore pod Znievom volí za predsedu komisie pre finančnú správu a správu obecného majetku a legislatívnu komisiu inžiniera Ľudovita Smíka a zároveň členov komisie s radou poslancov obecného zastupiteľstva Vieru Novosedliakovú a Jana Baleju. Kto je za? Konštatujem, že všetci prítomní boli za. Ďalej za predsedu komisie pre rozvoj kultúry a športu pána Jana Baleju a zároveň členov komisie s radou poslancov obecného zastupiteľstva magistra Michala Pištného. Kto je za? Konštatujem, že všetci prítomní sú za. Ďalej za predsedu komisie pre rozvoj a vzdelávanie a sociálno-zdravotnú starostlivosť pána Jana Cicika a zároveň členov komisie s radou poslancov obecného zastupiteľstva pána Milana Mizeru. Kto je za? Konštatujem, že všetci prítomní sú za. Ďalej za predsedu komisie územného plánovania, výstavby, dopravy a životného prostredia bakalárku Andreu Meriačovú a zároveň členov komisie s radou poslancov obecného zastupiteľstva Františka Cipára a inžiniera Pavla Štrbu. Kto je za? Konštatujem, že všetci prítomní sú za. Zároveň ukladám predsedom komisii, aby do nasledujúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva predložili návrhy na doplnenie členov ich komisí s radou neposlancov obecného zastupiteľstva a predložili náplň práce komisie na prerokovanie. Obecné zastupiteľstvo prerokovalo návrh na zriadenie komisie na ochranu verejného záujmu, vlastne ktorú som takisto povedala, tam sú tí členovia automaticky a akurát Michala nám musíme odhlasovať. Takže navrhujem za členov obecného Komisiu ochrany verejného záujmu zložení Kresťansko-demokratické hnutie, čiže ja Cincík, za Smer sociálnu demokraciu pán Jan Baleja a ako nezávislý kandidát magister Michal Kišný. Kto je za? Konštatujem, že všetci prítomní boli za. Ďalej. Ďalším bodom je prerokovanie výška platu starostky. Podľa ustanovenia paragrafu 3 odsek 1 zákona číslo 253 z 94. roku zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí, primátorov miest v platnom znení, ďalej zákon. Starostovi patrí plat, ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve vyčíslený na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a násobku podľa paragrafu 4 odsek 1 alebo násobku podľa paragrafu 4 odsek 7. Plat sa zaokrúhľuje na celé euro nahor. Podľa ustanovenia paragrafu 4 odsek 1 zákona starostovia sa na účely paragrafu 3 odsek 1 zaraďujú do 9 platových skupín podľa počtu obyvateľov obce alebo mesta. V kláštore je to tretia, čiže od 1001 do 3000 obyvateľov, čo je 1,98 násobok, čo činí 1631 eur brutto. Podľa ustanovenia paragrafu 4 odsek 2 zákona plat starostu nemôže byť nižší, ako je ustanovené v paragrafe 3 odseku 1 a obecné zastupiteľstvo môže tento plat rozhodnutím zvýšiť až o 70%. Takže teraz poslanci rozhodnite o plate starostky. To znamená, že... Ja si myslím, že zákonom stanovený plat je jasné, na ten nemôžeme siahnuť. Pokiaľ budú výsledky, môžeme ďalej porozmýšľať v rámci odmien, ale ja som za to, aby bol plat 1,98, taký ako je zákonom stanovený. Súhlasím. To umieš? Ja k tomu nemôžem nič povedať, takže... Môže protestovať. Môže protestovať. Neprotestujem. 1631
31 brutto, či neviem. Znamená, že dám hlasovať. Ak nemá to iný názor. Ak nie... Starosta nemá nárok na odmeny, to znamená, že jedine ak teda by ste mali pocit, že ma chcete nejakým spôsobom odmeniť, tak mi môžete napríklad na pár mesiacov zvýšiť plat a potom zase môže sa 100 až 170% to pohybovať. Konečne 1 sa ide. Platu, hej? No, hej, toto je... vlastne minimálne mzdy podľa toho koeficientu. To znamená, obecné zastupiteľstvo hlasovať v kláštore pod Hnievom určuje v súlade so zákonom Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253 1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v znení neskorších predpisov v rozsahu určenom obecným zastupiteľstvom najneskôr 90 dní pred voľbami mesačný plat starostky magistry Eriky Cintulovej vo výške 1631. To je za? Eur. Bruto. Kto je za? Obecné zastupiteľstvo teda prerokovalo tento bod. Ďalej